Ahojte, vítajte pri najnovšom videu a dnes som si pre vás pripravila formát videa, ktorý zbožňujete, ktorý milujete a nebolo to už veľmi dávno a sú to nákupy z čínskych stránok, teda nákupy z Wish a AliExpress. Takže áno, konečne tu máme ďalšie nákupy z Wish a AliExpress a dnes som sa zamerala výlučne na produkty na nehty. Takže ak chcete mať nejaké takéto zaujímavé dizajny nechtíkov a zaujímavé vás ako na to a odkiaľ to objednať, tak pozrite ďalej. Ja sa musím priznať, že tieto všetky veci, ktoré tu mám teraz vedľa seba, už som začala postupne skupovať asi od decembra, čo je dosť. Najprv som si kúpila iba skúšovne takéto nechtíky, tieto mám konkrétne z Wish. Že iba vyskúšam, že čo to je a mi sa to neskutočne zapáčilo. Tieto vyzerajú nádherne. A potom som začala skúšať aj iné druhy, čiže poobjednávala som si viacero nechtov, ja ich potom poukazujem jednotlivo, rôzne dizajny, rôzne farby. Potom som začala skúšať ešte aj nálepky na nechty z rôznych materiálov, ktoré sú taktiež veľmi zaujímavé. A aj toto, čo mám konkrétne teraz na nechtoch, je nálepka z laku. Takže sú naozaj veľmi zaujímavé veci, všetky vyzerajú nad moje očakávania. Začnem najprv tými nalepovacími nechtami. A to sú tieto, ktoré si kúpite v takýchto krabičkách. Máte tam, myslím si, že v každej by malo byť 10 rôznych veľkostí. Čiže nemáte tam iba 5 nechtov na jednu ruku, 5 nechtov na druhú ruku. Ale dokopy napríklad v týchto je, sa myslím, že 24 kusov a 10 rôznych veľkostí. A mám tu ešte inú značku a tu je tiež 24 kusov, čiže 10 rôznych veľkostí. Určite odporúčam kupovať si tieto, ktoré majú 10 veľkostí a 24 kusov, pretože majú aj nechty, ktoré majú menej veľkosti a potom si to nemusí vedieť dopasať, pretože naozaj každý má rôzne nechty, rôzny tvar a rôznu veľkosť, šírku tých nechtov, čiže naozaj je dobre, keď si z týchto rôznych veľkostí vyberiete tú, ktorá vám sadne najlepšie, lebo z tohto neviete veľmi strihať a pilníkovať to, neskúšala som to, lebo vďaka Bohu z tých 10 veľkostí som si našla také, ktoré mi naozaj že sedia. Tieto fungujú tak, že keď túto krabičku otvoríte, tak máte vo vnútri tých 24 kusov a veľkosti máte napísané na vnútornej strane nechtov od 0. Myslím, že 0 je najväčšia až po 9 a 9 je tá najmenšia veľkosť. Čiže napríklad ja som na maličku mala úplne že 9 a napríklad na tomto palci som mala 3, čiže na každý necht mi sadla úplne iná veľkosť, čiže naozaj vy si to vyberiete a prikladáte, tu máte ten necht a napríklad toto je príliš veľké, priložím tuna a toto je akurát. A v každom balení máte taktiež, počkajte, to vyberiem, aj lepidlo, čiže vy to máte takto, tu máte niektoré nechty na ukážku a potom tu máte takýto maličký priečinok, kde máte všetky zvyšné veľkosti a tu je lepidlo. Lepidlo naozaj stačí malinká bodka a on sa vám tu nalepí. Odporúčam dať tú bodku do stredu a potom normálne prísť a zatlačiť. Ja som nakamerovala, ako sa to aplikuje, ako si to viete naaplikovať. Čiže vlastne iba do stredu dať tú bodku a pritlačíte a držíte rovnomerne, vyvíjať tlak na celý ten necht, aby sa to lepidlo vlastne roztieklo a rozležalo po celé dĺžke toho nechtu a potom to máte nalepené a môžete fungovať. Samozrejme, pokiaľ vy vyniete nejaký väčší tlak na ten necht, že zatlačíte o niečo, alebo by ste chceli niečo silno otvoriť, viete, s nechtom, tak nie je to váš vlastný necht. A to lepidlo nie je ako najsilnejšie, nie je to sekundové lepidlo, čiže ten necht vám môže odpadnúť, keď vy vyniete nejaký silný tlak na ten necht. Môžete samozrejme si kúpiť aj lepidlo, ktoré je silnejšie, ktoré je dlhotrvácnejšie, ale potom tie nechty vám samozrejme vydržia aj dlhšie. Toto lepidlo, ktoré je pri týchto nechtoch, drží 1 až 2 dní. A väčšinou po tých 2 dňoch už mi začínajú nechty odpadávať, alebo vidím, že sa odliepajú. Ale mne osobne to vyhovuje, pretože tieto nechty všetky sú dosť dlhé, keď sa na ne pozriete. A napríklad ja v práci musím robiť s počítačom a s týmito vecami sa nedá písať na klávesnici, proste nedá sa. Takže ja si ich, keď si napríklad naaplikujem v sobotu, tak v nedeľu večer si ich už dávam dole, lebo v pondelok chcem ísť do roboty a chcem mať proste voľné ruky. Takže mne to vyhovuje, ale viete si kúpiť aj lepidla, ktoré držia dlhšie, ale si ich musíte kúpiť osobitne, buď z AliExpress, alebo z iných stránok.
Také lepidlo však nemám, neviem vám žiadne odporučiť. Keď náhodou nejaké nájdem, tak vám dám dole link na nejaké dlhotrvácnejšie lepidlo. A čo sa týka vlastne dávania dole týchto nechtov, tak oni, ako som už povedala, po jednom alebo dvoch dňoch sami niektoré nechty vám už odpadnú. A ono potom stačí, keď ten nech trošičku ako vyniete tlak a niekedy to ide samo, ale nikdy nevyvíjate taký tlak, že by ste si nejak ublížili. Keď vidíte, že to nejde, tak potom robím to, že si dám do misky horúcu vodu. Čím najhrúcejšiu, tým lepšiu, nie vriacu, takú, akú dokážete zniesť na vaše prsty. Dám si tam potom mydlo, zamiešam to a dám si prsty do tej misky s tou horúcou vodou. A snažím sa trošku tak, keď mám ten necht, akoby z ním kývať z boku na bok. Nie takto, ale z boka na bok, aby sa tá voda dostala pod ten necht trošku. A oni potom povolia po nejakom čase. Nič sa mne stalo, že by to nešlo dole. Nie je to sekundové lepidlo, je to lepidlo, ktoré povolí, keď je čím viac je v kontakte s vodou a s mydlom, tak tým potom viac povoluje. Máte samozrejme rôzne značky týchto nechtov, rôzne dizajny. Ja mám rada tieto nechty, tie sa volajú coffin nails, čiže majú tvar ako keby takej truhly. A tieto veľmi dobre sedia na môj tvar nechtov. A potom máte nechty, ktoré sú také trošku ako keby hranatejšie, to sú takéto. Tieto mi až tak veľmi nesedia na môj tvar nechtov, ale pokiaľ máte iný typ nechtov ako mám ja, tak možno tieto vám sadnú. Ja vám potom samozrejme dám odkaz na všetky produkty dole, ale ja som si zaľúbila túto značku s touto mašličkou a vidíte, že ja som si od nich pokúpila strašne veľa farieb, dám ich do prestrihu, aby ste videli zblízka, takéto mauve, tieto sú úžasné, tieto som si zobrala až dvoje, potom mám čiernu, takúto matnú, brutálnu, potom takúto s potlačou, potom takúto, tiež takú mauve rúžovú a takúto brutálnu, že krikľavo zelenú, toto budem nosiť v lete, to bude brutálne podľa mňa. A všetky sú rovnakej kvality, čiže keď si nejakú značku zamilujete, tak odporúčam vám držať sa tej značky. Ďalší druh produktov na nechty, ktorý som skúšala z týchto čínskych stránok, sú nálepky. Existujú rôzne druhy nálepiek a ja tu mám konkrétne nálepky, ktoré sú napríklad z materiálu, ktorý je podobný fólii alebo niečomu takému. Čiže proste je to akoby obyčajná nálepka. Ale ja som kedy takúto vec skúšala aj z DM-ky, mali niečo takéto podobné. Ale tá fólia bola veľmi hrubá, veľmi taká ťažko ohybná a vyzeralo to hrozne, bolo vidno každý záhyb. Nevyzeralo to pekne prirodzene. Ja som si myslela, že toto bude niečo také podobné, nekvalitné, ale objednala som si to, povedala som, že to vyskúšam. A neľutne, pretože táto fólia je veľmi kvalitná, je tenká a elastická. Čiže vy, keď to nanášate, vy si vlastne vyberiete toto a máte tu na... Tu na je bohužiaľ iba 7 rôznych veľkostí, čiže priložíte si napríklad túto veľkosť k maličku, vidíte, OK, sedí. Keď nesedí, tak viete trošku akoby ostrihnúť s nožnicami, tým manikúrnymi odporúčam a prispôsobiť si to. A potom túto vec tam tiež som nakrútila, ako sa to aplikuje. Potom si túto fóliu odlepíte, prilepíte k nechtu a odporúčam, keď už to máte takto ku okraju, viete to trošku potiahnuť a keby pretiahnuť cez okraj a potom ten zvyšok opilníkujete. Je to veľmi dobrá fólia, veľmi sa prispôsobí tvaru nechtu a vôbec nevidno nikde žiadne záhyby, pretože nech nemáte akoby rovný, je ohnutý. A naozaj sa mi to veľmi páčilo. Tieto fólie mi vydržali tak 4-5 dní, potom sa začali tak nejak divne krčiť a takto, ale ja som ich neprelakovala, nechala som to iba tak. Odporúčim vám to prelakovať, keď to prelakujete normálnym priehľadným lakom, vydrží vám to dlhšie, pretože tá fólia je potom chránená ešte nejakou vrstvou a menej sa opotrebúva. Takže keď to prelakujete, verím tomu, že to vydrží dlhšie. Ja som zatiaľ skúšala iba túto čierno-bielú, takúto akoby marble verziu, to vyzeralo veľmi pekne. Mám tu ešte jednu mačičkovskú verziu, na to sa hrozne teším, z tej roztomila, tu je mačička, tá mačička, to sú pacičky. A majú neskutočne veľa dizajnov, ja vám dám odkazy na tohto predajcu a aj na tohto, myslím, že to mám od do dvoch rôznych predajcov. Majú tam nespočetne veľa dizajnov. Takéto veci stoja do eura 80 centov, niektoré aj možno aj viac. Viem, že to nie je najlacnejšie, ale myslím, že takéto veci si nebudete robiť úplne každý deň.
ale skôr na nejakú príležitosť, keď to chcete nejaký taký pekný dizajn, tak si to kúpite, nalepíte a máte. A myslím si, že vás to vyjde stále lacnejšie, ako by ste išli a nechali si takýto nejaký dizajn urobiť v nejakom salóne. Majú samozrejme takéto nálepky, ktoré sú aj jednofarebné, ale myslím, že jednofarebné nálepky sa neoplatí kúpiť, lebo keď chcete jednofarebný lak na nechtoch, tak si to iba nalakujete a tak to vás to vyjde lacnejšie. Ale keď chcete nejaký konkrétny dizajn, tak to sa určite oplatí. Je to rýchle, ľahko sa to aplikuje, naozaj som to vôbec nerobila žiaden problém. A posledný druh produktu, ktorý tu nám mám, a mám ho momentálne aj teraz na prstoch, je taktiež nálepka, ale táto nálepka nie je z fólie, ale je z normálneho laku. Čiže ja som napríklad tento produkt, ktorý mám teraz na nechtoch, prišiel v takomto balíčku, ja mu ukážem prestrihu, ako to vyzeralo, keď to bolo nové. A je to v podstate lak. Naozaj je to lak, ktorý má z vrchu fóliu, ktorú viete odlepiť. Takto. Aj zo spodu je taká hrubá fólia. Vy to odlepíte, normálne držíte v rukách akoby tenký plátok laku, ktorý je zo spodu lepkavý. Vy to potom opäť dáte na necht, prispôsobíte, zatláčate to a potom cez okraj to tiež tak natiahnete, ohnete, aby si to úplne až natiahlo a potom ten opilníkujete pozdĺž tohto. A máte to tam. Naozaj treba to poriadne zatlačiť. Videla som niektoré babiny na internete, že oni ešte použijú aj fén, aby trošku to sa akoby zohrialo a tým sa to lepšie akoby prilepí. Ja som fén vôbec nepotrebovala a prilepilo sa mi to na nech úplne ľahulinko. Niektoré mi nesadli, pretože ja som to mala iba 7 veľkostí a naozaj niektoré mi vôbec nesadli, takže som si musela manikúrnymi nožničkami trošku prispôsobiť ten tvar. Ostali mi tu dve najväčšie. Tie si ešte nechám, tie si potom viem tiež nejak prispôsobiť, keď si kúpim opäť to isté. A ja som si potom už toto prelakovala, neurobila som tú istú chybu ako pri tej fólii, prelakovala som si to priesvitným lakom a dnes je 6. deň, čo mám na nechtoch a ukážem vám zblízka, ako to vyzerá, že ten lak je úplne úžasný, je to pekný dizajn, iba tak jemne tu pri krajoch nechtov mám trošku akoby zošúchané, čo skoro vôbec nie je viditeľné, ale naozaj drží to. A je to nádherný dizajn, majú tiež strašne veľa dizajnov, majú aj jednofarebné, ktoré si myslím, že si tiež neoplatia, lebo jednofarebný lak si viete kúpiť, ale pokiaľ chcete nejaký konkrétny dizajn, je to naozaj normálny lak. Takže to vyzerá, ako by ste mali nechty zo salóna, ale máte ich za lacnejšie, pretože takéto niečo tiež stojí okolo od tých 80 centov až po pár eur, závisí od toho, máte takéto bundly, že balíčky, že máte tam viac takýchto kusov v jednom balení. A naozaj, iba keď chcete nejaký konkrétny dizajn a chcete mať nechty ako zo salónu, tak sa to oplatí. Ja tu mám ešte jedny nálepky, takéto vianočné, takže tie si nechám na Vianoce a nalepím si ich na Štedrý deň, takže to vyzerať myslím, že pekne a super. Ale ja som si vzala vlastne z každého druhu po dva kusy a mi sa to neskutočne zapáčilo. Vyzerá to pekne, prirodzene, naozaj tie nechty sú ako zo salónu, takže ja som si už do košíka nahádzala viac takýchto vecí, poobjednávam si ich opäť a potom vám niekde možno na Instagrame vám potom opäť ukážem, aké rôzne dizajny som si poobjednávala. Takže toto tu na tiež určite odporúčam. S týmto som sa ale trošičku viac trápila ako s to fóliou, čo mi príde trošku zvláštne, lebo ten lak bol trošičku hrubší ako tá fólia. Ale myslím, že už pri treťom nechte som prišla na to, čiže robila som si najprv maličej na ľavej ruke. Tieto dve sú takéto neúplne pekne vyzerajúce, ale potom som už pri treťom nechte na to prišla a ostatné nechty už mám urobené tip-top. Čiže naozaj treba trošku akoby prísť na to, ako si to aplikovať. A keď na to prídete, tak uvidíte, že si to zamilujete, vyzerá to pekne a naozaj vám tieto vecičky odporúčam. Všetky tieto nálepky, dizajny alebo tieto nalepovacie nechty budete mať dole v infoboxe. Pokúsim sa na všetkých predajcov, aj keď neviem, či všetci budú to mať ešte online. Ale dám vám tam odkazy aspoň na tých predajcov, alebo nájdem nejakých iných, ktorí majú tieto veci a naozaj môžete mať tipto pekné nechtíky, keď potrebujete, buď si ich fejknete takto, že si nalepíte nejaké umelé, alebo že si tam dáte nejaký pekný dizajn, budete mať nechtíky ako zo salónu. Takže toto je odo mňa na dnešok všetko, dúfam, že sa vám video páčilo a kľudne mi dajte vedieť do komentárov, že ktorý druh z týchto nechtíkov, ktoré som ukazovala, sa vám páčil najviac a či ste niekedy už niečo takéto skúšali, buď formou nalepovacích nechtov, alebo formou takýchto nálepiek. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!